lebo len my traja sme sa prihlásili na vyučovanie náboženstva, ostatní ako nemali odvahy. A ako sme aj potom s plačom išli domov a ako nás ten surový riaditeľ školy, ako sa nám vysmieval aj na vyučovaní, učil nás pár predmetov a ako nám aj škodil, keď mali môj starší brat Peter na strednú školu, zavolal si do zborovne všetkých učiteľov a prikázal im, aby jemu všetky známky o 2 stupne zhoršili. A viete, že ako to bolo, farárske deti nemali otvorené dvere nikde a keď ešte človek mal vysvedčenie zlé, tak ono mal prakticky zatvorené všade dvere. Ale Pán Boh sa vždycky o nás staral a vždy nám dával ľudí, ktorí boli takou našou ochranou a potešením. Žili sme totiž v cirkevnom zbore, ktorý pozostával z 300 čiernych a 300 bielých ľudí. Tak to poviem, to boli Rómovia cigáni a druhá polovica. Rómovia boli oddelení, oni žili na osade a my sme žili v tej časti samotnej obce. A títo Rómovia boli ľudia, ktorí žili veľmi takým biedným spôsobom a keby ste tam išli do tej osady, tak by ste si povedali, že naozaj to sú také neľudské podmienky, ale ja som si všímal, ako moji rodičia, môj otec, ktorý bol farár, on chcel ísť za misionára, ale žiaľ sa nedostal za čias komunizmu nikam, že ako moji rodičia pomáhali týmto nešťastným ľuďom a ako ich Pán Boh cez mojich rodičov robil šťastnými. Moja mama bola porodná babka a nemocnica tam bola vzdialená od Slavošoviec vyše 50 km v Revúcej a prakticky mnohé tie deti sa rodili doma. My traja chalani si spomíname, my sme vždycky aj v zime mali poodchýlené okno a tí Rómovia mali aj 10 detí. Vieme, že jedna mamička tam mala 17 detí, 24 porodila, ale 7 jej zomrelo. Že to boli obrovské rodiny a že veľakrát sme počuli v noci, prišli pod okno, že pani farálko, tak hovorili manželke, moja mama nebola vzdelaná farárka, ale zdravotná sestra, ale ako manželke farárky, pani farárko, žena rodí, hej, tak už moja mamka sa zobrala a išla na tú osadu a hej, pomohla pri tom pôrode a to bolo stále, keď Rómovia cigáni potrebovali peniaze alebo niečo, hej, tak prišli už na tú faru a my sme sa s nimi skamarádili. Predtým chodili oni kradnúť jablčka, hrušky, slivky po tých záhradách a my sme im vysvetľovali, že to je hriech a oni začali chodiť do kostola, títo Rómovia mali krásne hlasy. Otca prekvapili počase, že preložili Otčenáš do rómštiny, 10 Božích prikázaní, vieru všeobecnú kresťanskú. Mnohé piesne som sa naučil po cigánsky. Devlesky láska, jo mange cinďas, devlesky láska, kamelamen, to slovo poznáte, láska, hej, to sa tam neprekladalo, vyčindel medie kvar, devlesky láska, kamelamen. A tí Rómovia boli veľmi vďační, my sme si s nimi chodili tam zahrať futbal. A otca pozývali aj na krstiny, keď boli svadby. To boli také veľmi biedné hostiny, ale tí Rómovia sa to snažili vo veľkom spraviť v tých veľmi úbohých podmienkách, že niekedy človek ani nevedel, že či je mačičku alebo psíka na obed, že ono to bolo také veľmi, oni boli naozaj veľmi chudobní. Hej. Keď sme raz mali z nájomný krstiny, prišiel jeden Béla Bakaja, sa volal, že potrebuje takú dlhú železnú tyč. Otec sa pýtal, na čo? No, že mu udrela voda do kuchyne, kde budeme jesť potom na ďalší deň a že potrebuje len dieru spraviť, aby vypustil tie hektolitre vody z tej kuchyne, aby sme tam mohli byť potom. A my sme na druhý deň potom tam prišli a vieme, že mali sme aj z Nemecka návštevu, tak naše žalúdky boli zvyknuté totiž, viete, my sme boli sme zvyknutí na blchy, vši, viete, mali sme toho hodne, aj všeličo zjesť, ale my sme boli skromní ľudia, rodičia nás v takej skromnosti vychovali, nemali sme veľa peňazí, no tak my sme boli veľmi vďační a hlavne za to, že v tých Rómoch sme si našli kamarádov. Keď sa nám učitelia vysmievali a tie ateistické deti, že tí Rómovia boli vždycky po ruke. A že som sa naučil, alebo sme sa naučili, keď nás bili, ja som bol vtedy vystrihaný, tak ako mašinko a
uši mi odstávali, hej, a tí ateistickí spolužiaci brnkali mi do uši, smiali sa nám, farálu, hej, vysmievali. A ono to bolo ťažké, viete, všade také poníženie, učiteľ, riaditeľ vás poníži, títo spolužiaci ateistickí. Ale tí Rómovia, to boli takí čierni anieli pre nás, že stačilo zapískať, hej, a už tlúpa silných chlapcov, Rómov bola pri vás, hej, a už vám odľahlo, už ste si mohli vydýchnuť, že Pán Boh sa vždycky o nás akýmsi spôsobom staral. A dokonca aj na vyučovaní, spomínam si ako jedna spolužiačka, totiž tento riaditeľ nás učil dejepis. A keď nám vysvetloval, to si dodnes spomínam, že keď nám vysvetloval, že to sú len rozprávky, že nás Boh stvoril, ale že všetci pochádzame z opice, tak si spomínam, že jedno veľmi skromné, nemalo poriadne ani oblečenie dievčatko, vyskočilo z tej lavice, ona chodila už na besiedku, tak potichu, vyskočila z lavice a prihlásila sa a povedala: súdruh riaditeľ, my všetci pochádzame od nášho dobrého Pána Boha. A ukázala na tú triedu. Ale keď vy to tak tvrdíte, že sú ľudia z opice, tak vy ste z opice. Tak povedala. A koniec koncov súdruh riaditeľ nás, vaše príbuzenstvo s opicami vôbec nezaujíma. Tak trošku som tak dával pozor a teda dosť tvrdé slovo, riaditeľ prísny, ale som si aspoň povedal, že aspoň keď ja nemám odvahu niečo povedať, museli sme byť veľmi opatrní, že aspoň títo Rómovia sa nás zastanú. A pamätám si, že ich taký spôsob obrany evanjelia nebol celkom najslušnejší. Napríklad tento súdruh riaditeľ býval nedaleko školy a mal takmer vždycky roztrčené okná na svojom dome. Ale to práve títo Rómovia, viete, hodili skalu, keď videli, že on ich ponižuje a že sa smeje a že to sú bajky o Pánu Bohu. Tak samozrejme nebol som rád, že som videl roztočené okná alebo prepichnuté pneumatiky na jeho aute, ktoré mal. Hej. Ale tak v duchu som si povedal, že no, tak upokojil som sa trošičku, hej, lebo on nám o mnoho viac toho ako preukázal zlého tento riaditeľ. Ale Pán Boh sa o nás vždycky staral a ja som aj vtedy zatúžil v tom zbore stať sa farárom. Iné som ani nechcel, lebo videl som, že ako z tých tvári utrápených, tých rómskych, či to boli deti, alebo rodičia, alebo starí rodičia, ako sa stávali tváre jasné a ako tí ľudia boli šťastní. Rómovia si založili skupinu, mali krásne hlasy a obracali sa tam. Napríklad presbytermi sa stávali aj takí, ktorí boli predtým kriminálnici, lumpy. Hej. Raz pána biskupa sme mali priviesť, nie tohto, ale nášho z diaľky od vlaku, či z autobusu, alebo ja neviem, z lietadla, už si to nepamätám. A viem, že ho viezol potom obrátený vrah, ktorý zavraždil niekoho. Keby ten pán biskup vedel, že kto ho vezie, že možno, že by to mu nebolo jedno, ale slovo Božie premieňalo ľudí. A keď tam aj teraz idem, ja nejdem k bielým spať, aby ste nepovedali, ja idem tým Rómom a oni ma zavolali aj na veľkú rómsku svadbu a to vám nepoviem, bolo to po prevrate. Po 17 rokoch, čo tam bola posledná svadba za komunistu, potom po prevrate Miss Róma bola tam sobášená a oni tých kňazov veľa nepoznali, lebo tam ten gemer bol taký odumretý.